No? Chlapík chodí tak pravidelne do krčmy a vždy si objedná 3 poháriky rumu, tak ich pekne sám, jeden po druhom. Áno. Vypije, sa to tak opakuje, dlhé obdobie, proste roky to tak býva. A jedného dňa príde a objedná si len 2 poháriky. Tak ten barman, samozrejme zvyknutý, že 3, tak hovorím, čo sa deje? A viete, my sme 3 bratia. Všetci bývame tak ďaleko od seba, veľmi málo kedy sa stretávame. Tak sme si povedali, že keď sa už nemôžeme stretnúť, tak takto aspoň si na seba spomenieme, že v tej krčme si dáme za každého proste. Krčmár pozeráva, že preboha, čo sa stalo? Nič, ja som prestal piť. Lebo príde chlapík domov a vidí ženu, ako sa miluje so susedom, jeho manželka. A on tak zhrozene pozerá a hovorí, že Evička, preboha, čo to robíš? Veď ja som taký dobrý manžel. Aj nakúpim, navarím, o deti sa postarám, do školy ich vodím. Aj teraz auto som ti nové kúpil. Prosím ťa, prestan sa s ním milovať, aspoň kým sa s tebou rozprávam.